my sme mali katastrofálny vstup do zápasu. Za 10 minút sme dostali 2 góly, takže trvalo to dlhšie, kým sme sa dostali do hry. Potom sme dali kontaktný gól. Ja si myslím, že aj tú hru sme vyrovnali a potom to bol zápas hore-dole. Nám sa podarilo dať ešte 2 góly, takže sme ten zápas otočili do polčasu. Druhý polčas zase domáci vedeli sme, že budú chcieť to otočiť. Hrali nátlakovo a som veľmi rád, že mi zase vyšiel striedanie, prišiel Tomi Nejmet, ktorý dal na 4-2 a potom jednoducho penálta, vyrovnanie. A keď 90. dostanete gól na 4-4 a v 91. dáte na 5-4, tak samozrejme sú to fantastické pocity, ale určite tú našu defenzívu dneska pochváliť nemôžem. Posledné 3 zápasy sme hrali na 0, dneska sme dostali 4 góly. Ale si myslím, že dneska to bolo ako diváci videli 9 gólov, takže určite to mohli byť spokojní. Samozrejme, keď ja na to pozerám ako tréner, že ako sme hrali v defenzíve, už taký spokojný nie som, ale vyhrali sme zápas dôležitý. A Michalovec bereme 3 body, takže musíme byť spokojní. Tak, mne sa to hodnotí veľmi ťažko, lebo dostávame strašne ľahké góly a samozrejme tento zápas ide za mnou, lebo som urobil som nejaké zlé rozhodnutia, takže z tohto hľadiska som sa zle rozhodol. Ale aj tak toľko gólov, tie posledné zápasy sú priam šialené, myslím si, čo sa týka gólov. Áno, dostať doma 5 gólov zo 6 strel na bránu, tak je to trošku kruté alebo zlé, takže z tohto hľadiska veľmi ťažko sa mi to hodnotí. Áno, vstup do zápasu fantastický, v 7. minúte 2-0. Potom super to otočí, v 45. nám dá 3. gól, takže to musí cítiť, že už je polčas a že to musí dohrať aspoň to 2-2. No a ten šialený koniec, to ani neviem, ako mám hodnotiť. Áno. Samozrejme, ten druhý polčas bol hore-dole, taký veľa strát, veľa ľahkých strát, také veľa chýb to malo. Áno. Tí hráči sa hľadajú, ešte skúšame nových mladých hráčov, takže z tohto pohľadu to beriem, ale taká väčšia túžba tam musí byť. Áno. Ale dokázali sme to zvrátiť na 4-4, no a to, čo sa dialo už pred koncom, tak to už ani neviem, ako to mám komentovať, pretože to, keď vyrovnáte na 4-4, sa mi zdá v 91. a v 93. ste dostali na 4-5, tak nemám čo hodnotiť, takže určite sme smutní, ale musíme sa pozrieť do vlastných radov a tá defenzívna naša činnosť, dá sa povedať, posledných zápasov je veľmi slabá, áno. Takže áno, nejaké moje zlé rozhodnutia k tomu prispeli možno, ale musia sa hráči viac zaťať a tá defenzíva doma 5 gólov, minulé 3-4, takže je to strašne slabé, čo sa týka defenzívy. Áno. Takže tam bude musieť pridať, to nám zase otvára oči, keď sa na to dívame pozitívne, otvára nám to oči do budúcna. Takže musíme s tým pracovať a musíme sa zlepšiť. Aspoň vidím na hráčoch, že musia pracovať lepšie, čo sa týka tej práce tímu. Áno, dneska som tam videl začiatok dobrý, potom sme odchádzali, potom si neverili chlapci, takže to bolo také ako na hojdačke, raz hore, raz dole a k tomuto prispelo aj samozrejme to sebavedomie hráčov počas zápasu musia si viac veriť v niektorých fázach, takže z tohto hľadiska asi tak. Zase teší ma, že sú tam mladí hráči, naši odchovanci nastúpili v základe, takže dostávajú príležitosť, to je pozitívne, ale cez to všetko sa dívame, že ten výsledok nie je v posledných zápasoch nie je pre nás ideálny, takže s tým musíme pracovať do budúcna. Vaše otázky? Do bránky išiel Adam Jakubek. Asi mu ten prvý zápas nevyšiel. Tak my sme mali taký plán aj, áno, že ho dáme, samozrejme. Určite sme si to predstavovali ináč, ale áno, tak sme sa rozhodli. Aj on si určite predstavoval ináč tú premiéru, nie 5 gólov v sieti zo 6 striel, takže určite áno. A no nie je to nič príjemné ani pre nás, ale asi ani pre neho. Takže. Tým pádom ten boj o tú 7. priečku sa tak kryštalizuje, trošku si z neho vypadli. Už asi len dúfať, koľko sa mu povedal, že vyjde to škále. Tak nie je to v našich rukách, áno, chceli sme zabojovať, chlapci túžili, ale
tá ľahko sa po tom druhom gole ako by vytratila. Áno. 7 minút parádnych, samozrejme na 2-1, ale stále vediete a tá ľahko sa potom vytrácala. Možno, že je to tým neskúsenosťou tých hráčov mladších, lebo tam bol v strede Artur Mušák mladý a aj Adam Žulevič. Takže možno, že tým, že musia si tým prejsť, ale ostatní hráči musia zobrať zodpovednosť a potiahnuť to a ukočírovať ten zápas. Takže nemáme to vo vlastných rukách, čo sa týka pozície číslo ako 7, ale ideme do ďalšieho zápasu a budeme ho chcieť vyhrať a uvidíme, čo sa tam stane, pretože bojujú tam o baráž, takže uvidíme. No. Ale my sa musíme dívať na seba. Samozrejme, že nám je to ľúto, lebo chceli sme skončiť 7 a mali sme dobrú východiskovú pozíciu pred pár kolami, ale musíme sa na to dívať aj tak, že dostávali príležitosť tí hráči, ktorí tu budú budúci rok a nám to zase otvára oči a budeme v predstihu možno v príprave, že čo budeme musieť potrebovať doniesť, aby sme sa mohli zlepšiť, na ktoré posty, lebo tí hráči nám niečo ukazujú a buď sa zlepšia, alebo budeme musieť niečo priniesť, čo sa týka možností na trhu, aby sme zväčšili a zvýšili kvalitu kádra. Čo pozerali včera, Žilinu nebude? Tak áno, nie sú to príjemné chvíle, takýto zápas musíme trošku ináč postrážiť si. Áno, takže vyhrávate 2-0, aspoň do remízy, lebo však to je fotbal, aj super viedol 2 góly, my sme zrovnali za 4-5 minút, takže to áno, ale tam sú tie fázy presne, kde sa ten zápas láme a my sme to dneska nezvládli a tak pôsobili sme niekedy tak vzadu. Proste keď človek má takú obavu, že každá lopta na bránu je gól, tak to sú posledné zápasy taký nepríjemný pocit. Takže s tým musíme pracovať a aby sa to zmenilo. Áno. Takže, lebo myslím si, že aj minulé super nemal na bránu toľko možností a pomaly z každej strely na bránu je gól. Takže určite nás to neteší ani chlapcov, ale je to na nás. Musíme sa cez to preniesť a pracovať ďalej. Ja mám ešte na pána trénera Komána podobnú otázku, teda vy ste sa naopak dostali na tú cieľnú priečku. Samozrejme, asi cieľ bude sa na nej udržať, takže je to taká výzva pre Komána. Pre nás výzva bola, aby sme to zachránili, takže teraz sme tam, kde sme. Máme ešte posledné kolo. Samozrejme, každý by bol na Žitnom ostrove rád, keby sa tam hralo Dunajská a Komárno. Pre nás by to bolo čerešnička na torte, ale máme ešte posledné kolo s Ružomberkom, čo bude veľmi náročný zápas, lebo posledné 3 zápasy vyhrali. Ale samozrejme ideme do zápasu tak, aby sme to zvládli, aby sme ešte minimálne jedno kolo alebo jeden zápas hrali baráže. Takže a som rád, že baráž budeme hrať o konferenčnú ligu, nie o vypadnutie, kde nás každý pasoval pred súťažou, že buď vypadneme priamo, alebo budeme hrať baráža. Teraz sme tam, kde sme, takže som veľmi rád, že chlapci ukázali aj tú krajšiu tvár, ako vieme hrať futbal, lebo doposiaľ som počul, že hrajeme nudný futbal na výsledky, tak samozrejme vo futbale rozhodujú výsledky, góly, za to dostávate body, to nie je krasokolčerovanie, že za umelecký dojem, tu potrebujete dávať góly a nedostávať. A momentálne sme tam, kde sme a dneska sme dali 5 gólov, bláznivý zápas, ale ja si myslím, že pre divákov dobrý zápas a pre nás šťastným koncom. Ešte predsa na to mám jednu otázku, kde sa učil s Michalovčanmi Matúš Marc. Asi to je s teba, ako u teba pri pozícii trénera Kastra. Tak určite však mal čísla, za ním idú čísla asistencie, líder mužstva, takže áno, bude to strata, ale my už to nejaký čas vieme a musíme sa s tým vyrovnať a prajeme mu, aby sa mu darilo, aby bol zdravý. No my musíme pracovať a pripraviť sa na to a poobzerať sa po hráčovi, ktorý ho môže nahradiť. Áno, toto je podstatné, ale strata to momentálne vyzerá, je to viditeľná strata, je to aj vidieť. Áno. Takže je to normálne, taký hráč sa ťažko nahrádza, ale ja hovorím, každý je nahraditeľný, aj on. Uvidíme, čo sa nám podarí priniesť a takto budeme pracovať ďalej.